a básničky. No, vaše pani chacerky mi hovorili, že niektorí počúvajú, niektorí pomenú. No, ja neviem, pán kolega, čo mi to? No neviem, či je to až také dobré. Čo vy dvaja zvedníci? A ktorí sú to čer? Čo a Pačo a Juro? No poďte, milé detičky, nech vám rozdávam, čo tu pre vás mám. Môžem ti podržať palicu? Pán Mikuláš. A kto ešte nemá? Ostatné deti. A čo, to je ten čer, čo nám cházol hudbu? Jeden. Ďakujem, Anetka. Tak, teraz niečo poviem. Dobre, aby ste tiško, aby ste počuli mňa, aj aby ma počuli rodičia. Ďakujeme deťom, ktorí nám pripravili takýto kultúrny kratučký program. Dáme si trošku prestávku, lebo oni určite chcú valičky rozbaliť. Chcem vám povedať, ďakujem aj deťom z prvej B, ktorí tu vystupovali do školského klubu. Keď chcú ich rodičia a deti ostať, môžu sa pozerať, na tom program pokračuje ďalej. Takže ďakujem, ak chcete, môžete ostať, ak nie, tak môžete odísť tu nejako chcete. Vy si môžete rozbaliť valičky. Počúvajte, deti, ešte. Tu máte pohostenie. Tam máte vianočný kľúč, ktorý vám bude nalievať pani vychovávateľka. Rodičia sa môžu tiež pomôcť, káva.